No, čo mám čítať? Hen tato? To. Peter Bully chodí po Slovensku a skúša jednotlivcov zo slovenského jazyka. To no. Ja viem dobre. Na strednom Slovensku... Na Orave keby, ale na strednom dobro. Na strednom Slovensku narazil na nejakého slotu. A ten teda, poviem vám, vypráva ako Maďar. Bully, tak teda poď. Nazdar, Janko. Na začiatok skúsime niečo jednoduchšie. Opakuj po mne. Neprešiel bezpečnostnou previerkou. Neprešiel... Bezpečno... Cez bezpečnostnou previerkou. Le peses! Joj! Dobre, niečo jednoduchšie. Je teraz v Žiline s jedinou úlohou. Je teraz v Žiline s jediným... Na zdravie, opakuj. S jedinou úlohou. No vidíš, že to ide. No, hurá. Teraz niečo ťažšie. Ďalšia veta. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bola zneužívaná politická moc? Ideš. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bola zneužívaná policajná moc? Bola zneužívaná. Nie, bolo zneužívané. Maďar. No, poďme ďalej. Je to nehoráznosť. Je to nehoráznosť. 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 Je to nehoráznosť. Nehoráznosť. Čo je, hluchý toto? No poď ďalej. Zrazu sa našiel na protidrogovej jednotke v Žiline. Zrazu sa našiel na úrade boja proti... Protidrogovej skupine, alebo jak sa to nazýva? Jednotke, Bulo. Jednotke. Jednotke v Žiline. Si sa zapotil, čo? No, posledná veta, poď. Niekto, kto je trestne stíhaný, je postavený na takúto vysokú funkciu. Niekto, kto je vyložene trestne stíhaný, je postavený na takéto vysokú funkciu. Nie takéto funkciu, ale takúto funkciu, takéto. To absolútne nemá úroveň, však to je úplne nemožný. Maďar.